Herec Marek Majeský. Si taký, že poriadku milovný? Si. A jeho manželka Janka. Mama stáva skrine, mama varí obed, mama všetko robí. To majú doma pekne podelené. Podľa mami vie ocelo urobiť dobrú takú pomazánku na šalát. To je všetko, čo je. Čau, Luisa. V stredu o 21:35 na Jojke.